Čaute ľudia, moje meno je Matúš a takto ako tu stojím sa mi to nepáči. Takže... Shit, je to trošku krivé, ľudia. Takže môj natáčací setup je hotový a my sa môžeme pustiť do natáčania videa, takže... Hádajte, o čom bude. Video je tu a dnešné video bude... Nie že trošku špeciálne, ale mŕte špeciálne, pretože dneska je 6.9. Pomimo to, že dnes mám 21 rokov a narodil som sa v tomto magickom dátume 6.9.96, je to aj výročie nášho kanála, takže som mŕte šťastný. Naše prvé video, ktoré sme vydali na kanál, to je ten náš Matúš, bolo presne pred 3 rokmi. Na deň presne pred 3 rokmi. A skôr ako sa ešte pustíme na našu YouTube kariéru, povenujem sa vám trošku a poviem vám, ako ja prežívam moje narodeniny, pretože je to stále o mne, hej. Narodeniny nemám rád. Akože mám rád narodeniny, že každý mi praje niečo dobré, ale nemám ich rád v tom zmysle, že ja zabúdam na všetky narodeniny. Či už sú to narodeniny ostatných, alebo sú to moje narodeniny. Keby mi to včera kamarát nepovedal, tak ani ja neviem, že dnes slavíme 3-ročné výročie. Ani neviem, že ja slavím 21-ročné výročie. Takže uvidíte, keď budete bez školy, ako sa vám dni budú zlievať a nebudete vedieť, koľkého je. Minule som sa na pošte BTV pýtal, či je 2016 alebo 2017, alebo či už je vlastne 2018. Na čo sa mi vysmiali, ale zistil som, že... Zabud. 2017. Ďakujem momentálne za všetky želania, ktoré mi prajete. Hreje ma to pri srdiečku, ale na druhú stranu cítim hanbu, pretože ja zabudám na všetkých narodeniny a neviem, kedy som niekomu naposledy želal všetko najlepšie. Mojej mamine, lebo želali všetci a vtedy mi to doplo. Hanbím sa za to, fakt. Ja si proste nepamätám dátumy vôbec. Ja neviem, kedy mám meniny. Nie, nejdem to ani pozerať. Každopádne, dneska máme 6.9. Magický dátum, deň sexu a... Nie, to tam nebudeme dávať. Dneska je 6.9. deň, kedy vznikol Matúš a deň, kedy vznikol, to je ten náš Matúš. Takže ja som si povedal, že urobím také mŕte spomienkové video, kde budem hádať všetky videá, ktoré sme už natočili pomedzi tých 3 rokov a tak ďalej a tak ďalej. A potom som zistil, že to robia všetci a už to všetkých nejak nezaujíma. Tak sa pozrieme na naše štatistiky. Čo sme dosiahli za fucking 3 roky a ako kanál, to je ten náš Matúš, rástol. OK, takže máme tu moje prvé video, ktoré je zverejnené 6.9.2014. To je ten náš Matúš, informačka, ďakovačka. Wow. Pozrime sa, ako som tam... Ježiš, to si nerob srandu. Na tomto kamerie započítaj, zapni si logo, zapni si pred seba kameru. Do tej kamery vám budem hovoriť. Ja som mal hrozné vyjadrovanie. A to mi ešte vtedy hovoril Peter, aké mám dobré vyjadrovanie, ale ja ho mám fakt hrozné. Ale toto není moje prvé video na YouTube. Ja už som začal tvoriť predtým a moje prvé video na YouTube je z 10.3.2012, BTV ľudia. Teraz vám exkluzívne ukážem moje prvé video na YouTube. Bitka robotov. Shit. No proste bolo to... Mŕte veľa obrázkov, no fotiek, ktoré som dal do videa a postupne som hýbal s tými panáčikmi. Také detské zábavky, z ktorých sa stal potom Matúš. Ale to nie je všetko. Ja som mal v 2013 kanál Don Shock, no už na konci 2012 som začal akože s týmto. A bol to kanál zaujímavý. 17.2.2013. Moje prvé video. Outro. Pecka. Uploadol som outro. To bolo obdobie, kedy Peter natáčal vlastne Minecraftové mody a ja som robil vlogy, ktoré sú fakt desné, ľudia. Napríklad tento. To je ešte verejný shit. 12. vlog. Ja som ostatné dal sa mi zdá, že súkromné. Ale tento mal mŕte úspech, pretože som si na ňom oholil petu. Real shit, ľudia. Ja si tam holím petu. Čo bolo, to bolo.
Pusme sa sem, kde už je trošku normálnejší Matúš, o rok neskôr a pozrime sa sem. Toto sú naše štatistiky za naše 3 roky. No a pusme sa na tieto štatistiky, ktoré nám hovoria o našej trojročnej kariére. Od 6.9. tu toto nie je napísané, pretože kanál som si založil skorej. Ale prvé video bolo 6.9. a celkovo ste moje videá pozerali 94 655 minút. Ďakujem vám krásne, že ste pri mojich videách stratili roky a roky vášho života. Každopádne máme 23 miliónov zliadnutí, vaše odhadované výnosy 4168 eur. Ľudia, viete si predstaviť, koľko je to málo, akože teraz budem znieť jak nejaký snob, koľko je to málo peňazí, ale keď si zoberiete za 3 roky, 4000 eur. Ľudia, s týmito peniazmi by som nevyžil ani 2 mesiace, no 3 mesiace. Keď si predstavíte, že musím platiť zdravotku, musím platiť sociálku, musím platiť nájom, musím sa stravovať a tak ďalej, ja som fakt zarobil na YouTube iba 4000 eur. A potom sa čudujete, že bereme externé zákazky. Veď YouTube nás zdiera, nie živí, ale zdiera. Naše najúspešnejšie video je slovenská bomba, čo som urobil mega veľký chleba s Petrom a ten sme potom žrali. Halus, 1 000 000 zliadnutí. To musím zopakovať. Clickbait. Piu. Toto video nechcem, aby bolo o tom, že vy mi do komentárov budete písať všetko najlepšie. Ja vám chcem popriať všetko najlepšie, chcem vám poďakovať, že ste tu so mnou, že ma podporujete. A že vás je už toľko to a preto si pozrime niečo aj o publiku, podľa mňa. Sledujem až 38% mužov a 52% žien. Halus, že ma pozerá viacej žien ako mužov. Na Slovensku 58%, v Čechách 40%, v Chorvátsku 0,2, to sú určite teraz všetci dovolenkári. Spojené kráľovstvo a Rakúsko. To sú podľa mňa nejakí Slováci, ktorí tam žijú. 68%, čo je väčšina, nemá u mňa odber, ktorý sleduje moje videá. To je celkom dosť dobrá štatistika, takže dajte mi tam ten odber, nech už mám 300 tisíc. Chápete to? To by bol aký pekný darček pre Matúša, aj keď som hovoril, že to bohvie ako nemám rád, keby dáme dneska 300 tisíc odoberateľov. Ešte raz vám ďakujem za to, že ste tu, že ma podporujete. Budem sa snažiť vám dodávať tieto dúšky zábavy, ak sa to dá tak povedať. Ja sa niekedy zabávam sám na sebe. Lúči sa s vami Matúš a ak tak sa vidíme o rok. Samozrejme, že nie. Čaute. Dajte mi 300 tisíc odberateľov. Čo ti dávam? Môžem sa natočiť takéto videá. Pestujem pleseň. Aký sme vnútri. Tak trochu rusky. Ideme do divadla, som chorý. Ako spláchnuť hajzel, marihuana, ganja. Majte sa, ľudia.